majú talent. Kto tam býva? Drogový dealer. Čo máte? Telo. A skvelý tím. Našli sme ďalšiu bombu. Ktokoľvek to spravil, vedel, čo robí. Sú dokonale rozdielní. Odhoďte to už aj! Chceme ho živé. Ale vďaka ním... Ak z toho niečo vyťahneš, kúpim ti steak. To beriem. Je New York v bezpečí. Meno hneď. Výnimoční špeciálni agenti... Styční agenti v teréne sú Belová a Zidan. V novom kriminálnom seriáli FBI. V útorok o 21.40 na Jojke.